Fico a Orbán chcú vyslať inšpekčný tím na Ukrajinu. O čo v skutočnosti ide pri ropovode Družba? Analýza eskalácie energetického sporu, ktorý môže zásadne ovplyvniť ceny palív na Slovensku. Už niekoľko dní sledujeme napätie, ktoré medzi Bratislavou, Budapešťou a Kyjevom graduje. Téma ropovod Družba. A nie je to len hociaký spor. Môže ísť o jeden z najvážnejších energetických konfliktov v regióne za posledné roky. Ak ste dnes ráno zapínali správy, určite vám neuniklo vyhlásenie Roberta Fica. Slovenský premiér spolu s Viktorom Orbánom avizujú, že oficiálne navrhujú Európskej komisie vyslanie inšpekčnej skupiny na Ukrajinu. Ich cieľ? Preveriť, či je ropovod Družba naozaj poškodený, alebo či ide o politickú hru. Poďme sa na to pozrieť detálne, pretože to, čo sa momentálne deje, má oveľa hĺbšie súvislosti, než by sa nám mohlo zdať. Čo sa vlastne deje? Fakty v skratke. Poprvé, Slovensko a Maďarsko prichádzajú so spoločným návrhom na vytvorenie inšpekčnej skupiny. Po druhé, skupina by mala byť zložená zo zástupcov Slovenska, Maďarska a Európskej únie. Po tretie, ich úlohou je fyzicky navštíviť miesto na ropovode Družba, ktoré Ukrajina označuje ako poškodené. Po štvrté, Kyjev tvrdí, že poškodenie znemožňuje tranzit ropy do strednej Európy. Po piate, Bratislava aj Budapešť majú podľa Fica informácie, že ropovod je plne funkčný a žiadne poškodenie neexistuje. Znie to ako technický problém, však omyl. Toto je čistá politika. Prečo je Družba taká dôležitá? Ropovod Družba nie je hociaké potrubie. Je to tepna, ktorou prúdi ruská ropa do strednej Európy. Pre Slovensko a Maďarsko predstavuje kľúčový zdroj suroviny pre naše rafinérie. Slovnaft je na ňom priamo závislý. A tu začína byť situácia zamotaná, lebo vojna na Ukrajine zmenila všetko. Európska únia sa snaží odstrihnúť od ruských energií, no niektoré krajiny, a áno, sme medzi nimi aj my, dostali výnimku. Jednoducho preto, lebo nemáme alternatívu. Nie tak rýchlo, nie tak lacno. Ukrajina je v tejto úlohe tranzitér a od istého času sa správa, povedzme, čoraz tvrdšie. Čo tým Kyjev sleduje? Volodymyr Zelenský tvrdí, že ropovod je poškodený. Fico s Orbánom mu neveria. A viete čo? Oni na to majú právo. Citujme premiéra. Máme informácie, že ropovod je funkčný. Rovnaké informácie má vraj aj maďarská strana a keď si to dáte do kontextu, začína to dávať zmysel. Ukrajina dnes bojuje o každého spojenca a zároveň sa snaží vyvíjať tlak na Rusko, kdekoľvek to ide. Tranzit ropy je pritom jedným z mála nástrojov, ktorý im ostal. Lenže problém je, že tým tlakom netrpia Rusi. Tí ropu predajú inde, trpíme my a Maďari. Zastavenie tranzitu cez Družbu by pre Ukrajinu znamenalo zníženie príjmov Ruska z predaja ropy, potrestanie krajín, ktoré podľa Kyjeva nie sú dosť aktívne v podpore Ukrajiny, posilnenie vlastnej vyjednávacej pozície voči Európskej únii, lenže je to legálne, etické a hlavne je to naozaj o poškodenom potrubí alebo o niečom inom. Prečo nemôžu na miesto slovenskí diplomati? Tu prichádza ďalšia vrstva tohto príbehu. Fico verejne povedal niečo, čo by nás malo všetkých zaskočiť. Slovenský veľvyslanec v Kyjeve nedostal povolenie na obhliadku miesta údajného poškodenia. Rovnako dopadol aj veľvyslanec Európskej únii. Premýšľajme nad tým, ak by naozaj došlo k technickej havárii, prečo by Ukrajina bránila v prístupe svojim spojencom? Prečo by neumožnila overenie škôd? Buď ide za prvé o bezpečnostné rizika, miesto je v blízkosti bojovej línie, čo by bolo pochopiteľné, alebo po druhé, že žiadne poškodenie neexistuje a Kyjev sa bojí, že by sa na to prišlo. A práve preto Fico s Orbánom prichádza s týmto návrhom. Chcú medzinárodný tlak. Chcú, aby Európska komisia vyslala tým, ktorý Ukrajina už tak ľahko neodoženie. Čo na to Európska komisia? Žiaľ oficiálne ticho, ale môžete si byť istí, že v zákulisí to vrie. Brusel sa ocitá v nepríjemnej situácii. Na jednej strane podporuje Ukrajinu vo všetkom. Na druhej strane má dva členské štáty, ktorým hrozí energetický kolaps a nemôže si dovoliť stratiť ich práve teraz. Fico avizuje, že návrh predložia oficiálne a budú žiadať o čo najrýchlejšie vycestovanie skupiny. To nie je náhoda. Čas hrá kľúčovú rolu. Telefonát Fico-Zelenský. Čo sa bude riešiť? V piatok má dôjsť k priamému telefonátu medzi Robertom Ficom a Zelenským. Fico avizuje,
že chce položiť niekoľko otázok a vzhľadom na jeho doterajšiu retoriku to nebude priateľský dialog. Aké otázky môžeme očakávať? Prečo nemôžeme overiť poškodenie? Kedy presne dôjde k obnoveniu dodávok? Je to technický problém alebo politické rozhodnutie? Aké otázky môžeme očakávať? Prečo nemôžeme overiť poškodenie? Kedy presne dôjde k obnoveniu dodávok? Je to technický problém alebo politické rozhodnutie? Aké sú presné súradnice a rozsah poškodenia? Ale hlavne, Fico sa obáva, že dôjde k ďalšiemu posunutiu termínu spustenia ropovodu do prevádzky. To by pre Slovensko znamenalo katastrofu. Čo to znamená pre bežného človeka? Možno si hovoríte Fico, Orbán, Zelenský, ropovod. Mňa to nezaujíma. Omyl. Malo by vás to zaujímať, pretože ak sa dodávky ropy cez družbu zastavia na dlhšie, dotkne sa to aj vašej peňaženky. Slovnaft bude musieť zháňať drahšiu alternatívu a tie náklady si premietne do cien palív. Čakajte drahšie tankovanie, drahšiu dopravu, drahšie tovary. A to nie je všetko. Ak sa ukáže, že Ukrajina klame o poškodení, bude to obrovská diplomatická trhlina. Vzťahy medzi Bratislavou a Kyjevom sú už teraz napäté. Toto by ich mohlo posunúť do bodu, odkiaľ nebude cesta späť. Čo bude ďalej? Najbližšie dni budú kľúčové. V piatok telefonát Fico-Zelenský buď prinesie posun, alebo ešte väčšie napätie. Reakcia Európskej komisie na návrh inšpekčnej skupiny, postoj Ukrajiny, povolí prístup alebo bude naďalej blokovať overenie. Fico to nazval nezmyselným, ideologickým a škodlivým rozhodnutím. A ak má pravdu, ak naozaj ide o politickú hru, tak čo sledujeme je nebezpečný precedens. Použitie energetiky ako zbrane proti spojencom a to by malo vydesiť každého, komu záleží na stabilite nášho regiónu. Na záver, sledujte túto tému, nenechajte sa uspať. Tento spor nie je len o technickom probléme na potrubí, je to o tom, kto bude v budúcnosti určovať pravidlá energetickej bezpečnosti v strednej Európe. A čo si o tom myslíte vy? Je podľa vás ropovod naozaj poškodený, alebo ide o politický ťah Kyjeva? Napíšte do komentárov. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odoberať kanál, aby vám neušli ďalšie dôležité informácie z domácej a zahraničnej politiky.